pri križiackych výpravách, kedy rodák, mladý chlap z Florencie povedal, že ak sa z tej výpravy vráti, tak to večné svetlo z toho Betlehema donesie. To sa mu podarilo a na základe tejto histórie aj teraz v dnešnej dobe skauti chodia do tých miest a roznášajú to večné svetlo. Scenár príchodu svetielka nádeje je vždy totožný. Aj tentoraz ho uplynulú sobotu naspiš priviezol rýchlik z Bratislavy. A takou sieťou vlákov sa šíri po celom Slovensku miestnym skautským jednotkám, ktoré to potom rozdistribujú ďalej. Vďaka skautom a skautkám sa opäť plamienok vyskytne tam, kde má. Aj v Spišskej Novej Vsi je svetielko už nachystané. V stredu ho dievčatá a chlapci priniesli na radnicu. Svetlo nesie posolstvo pokoja, lásky, mieru a jednoty pre všetkých ľudí bez ohľadu vierovyznania. Verím, že aj keď my ho tu prijmeme na radnici, tak toto všetko sa nám splní. Tento dar z rodiska Ježiša Krista si novovešťania môžu sem prísť odpáliť kedykoľvek. Asi nebudete proti. Určite nie, radi ich privítame, kto bude chcieť, nech si príde. Radnica nie je jediným miestom, kde sa bude dať ku svetielku dostať. Snažíme sa to svetlo doniesť všade, kde môžeme. Obeháme všetky väčšinu dedín v Spišsko-Novomeskom dekanáte. Asi najkrajšie prijatie pochodne si novovešťania užijú v sobotu. Tak oficiálny obrad prijatia betlehemského svetla v našej farnosti bude 23. decembra pri večernej svätej omši o 18:30. Obyvatelia, ktorí si bez betlehemského svetla nevedia Vianoce predstaviť, ho na štedrý deň za asistencie skautov získajú na tradičných miestach. Rozdávanie svetla bude po svätých omšiach ráno, či už v Spiskej vo Farskom kostole, v Malom kostole, na sídlisku Mier, zároveň v čase od 9. do 11. pri kaplnke na Tarči. No a daný deň môžu veriaci s lampášmi prísť do farnosti v Smižanoch, Ferčekovciach, v Novoveskej Hute, ale i v Harichovciach. Svetelko tradične poputuje tiež k tým, čo sa cez sviatky stará o našu bezpečnosť a zdravie. Je našim pekným zvykom 24. decembra vždy poslať jednu skupinku ľudí, ktorá rozdáva tie svetlo práve ľuďom, ktorí musia pracovať aj na Vianoce a aspoň takto ich potešiť. Rovnako sa zastavíme určite aj v domove dôchodcov.